Postup pre online oznamovanie údajov o nakladaní s vodami prostredníctvom e-formulárov pre odbery povrchovej vody a vypúšťanie odpadových vôd. Povinnosť oznamovania údajov o nakladaní s vodami je určená zákonom číslo 364/2004 zbierky zákonov o vodách v znení neskorších predpisov v paragrafe 6, čo je vodná bilancia. Ročné údaje o nakladaní s vodami sa v súlade s platnými vodoprávnymi povoleniami oznamujú raz ročne Slovenskému hydrometeorologickému ústavu v lehote do 31. januára nasledujúceho roka za predchádzajúci kalendárny rok v zmysle paragrafu 20 a paragrafu 22 vyhlášky Ministerstva pôdohospodárstva, životného prostredia a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky číslo 418/2010 zbierky zákonov o vykonávaní niektorých ustanovení vodného zákona v znení neskorších predpisov. Zoznam e-formulárov obsahuje oznámenie o začatí a zmene odberu povrchových vôd, oznámenie o uskutočnených odberoch povrchových vôd, oznámenie o začatí a zmene vypúšťania odpadových vôd alebo osobitných vôd do povrchových vôd, respektíve podzemných vôd. Oznámenie o vypúšťaní odpadových vôd alebo osobitných vôd do povrchových vôd, respektíve do podzemných vôd. Registrácia pre prístup na e-formuláre. Zadajte URL adresu do prehliadača, kliknite na Oznamovacia povinnosť a zobrazí sa vám stránka Oznamovacia povinnosť so základnými informáciami a názvami formulárov. Prejdite na spodnú lištu stránky vľavo a kliknite na Prihlásiť sa. Otvorí sa vám stránka Prihlásiť sa cez kýklovk, kde kliknite na zelenú bunku Pokračovať. Na ďalšej stránke sa vám zobrazí prihlásenie, kliknite na Registrácia oznamovacia povinnosť. Zobrazí sa vám stránka Registrácia oznamovacia povinnosť, kde vyberiete, či daný prevádzkovateľ existuje alebo je nový. Po zakliknutí Vybrať existujúceho prevádzkovateľa oznamovateľ vpíše do textového poľa názov prevádzkovateľa a po výbere zaklikne Uložiť. Takto vie oznamovateľ vybrať všetky subjekty, za ktoré sa chystá splniť oznamovaciu povinnosť. Následne zaklikne Ďalej, kde vyplní registračné údaje a potvrdením na Registrovať sa zaregistruje. Po SHM schválení registrácie sa môže do systému prihlásiť. Ak sa požadovaný prevádzkovateľ nenachádza v zozname ako existujúci prevádzkovateľ, kliknite na Pridať nového prevádzkovateľa. Zobrazí sa stránka Pridať nového prevádzkovateľa. Vyplňte prázdne bunky podľa toho, či subjekt, ktorý chcete pridať, je fyzická osoba, právnická osoba alebo zahraničná firma. Ako pomôcka vám slúži filter v každej bunke umiestnenej vpravo a dajte Uložiť. Zobrazí sa vám zoznam priradených prevádzkovateľov, kliknite do zelenej bunky Ďalej. Zobrazí sa vám stránka Registrácia oznamovacia povinnosť. Vyplňte všetky prázdne bunky ako meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo, heslo a potvrdenie hesla a potvrďte. Zobrazí sa vám stránka s textom. Vaša požiadavka na vytvorenie používateľského účtu bola zaznamenaná. Po spracovaní tejto požiadavky vám bude zaslaný e-mail o aktivácii účtu alebo zamietnutí požiadavky. Zvyčajne do 5 dní. V prípade, že ste zabudli svoje heslo, prejdite na stránku Prihlásenie a kliknite na Zabudol som heslo a cez e-mail si vyžiadajte obnovu hesla. Oznámenie o uskutočnených odberoch povrchových vôd. Zadajte URL adresu do prehliadača, kliknite na Oznamovacia povinnosť, kde sa vám zobrazí stránka Oznamovacia povinnosť so základnými informáciami a názvami formulárov. Prejdite na spodnú časť stránky vľavo a kliknite na Prihlásiť sa. Otvorí sa vám stránka Prihlásiť sa cez kýklovk, kde kliknete na zelenú bunku Pokračovať a zadáte vaše prihlasovacie meno a heslo. Ak nie ste zaregistrovaní, je potrebné sa najprv zaregistrovať. Na hornej lište kliknite na Oznamovacia povinnosť a zobrazí sa stránka Oznamovacej povinnosti. Na konci stránky je zoznam formulárov, kde kliknite na Oznámenie o uskutočnených odberoch povrchových vôd. Zobrazí sa vám stránka Oznámenie o uskutočnených odberoch povrchových vôd, kde postupne vyplníte informácie a údaje do jednotlivých buniek nasledovne. Údaje za rok, vyplníte rok, za ktorý oznamujete dáta. Vlastník vodoprávneho rozhodnutia alebo IPKZ rozhodnutia vyplňte, či je povolenie vydané na fyzickú osobu,
fyzickú osobu podnikateľa alebo právnickú osobu. Vypíšte všetky informácie týkajúce sa fyzickej alebo právnickej osoby. Pri adrese môžete použiť číselníky cez filtre, ktoré sú súčasťou každej položky vpravo po kliknutí na šípku. Zadajte pokračovať. Na ďalšej stránke sa vyplňajú požadované údaje pre prevádzku, kde vyplňate všetky údaje o prevádzke. Obchodné meno, adresa. Ak kontaktné údaje sú rovnaké ako kontaktné údaje vlastníka rozhodnutia, je možnosť automaticky ich vyplniť zakliknutím a kliknutím na pokračovať prejdete na poslednú stránku. Kontaktné údaje prevádzkovateľa, tu uvádzajte kontakt na kompetentnú osobu, ktorá nám v prípade otázok bude vedieť údaje overiť, opraviť, prípadne potvrdiť. Zadajte pokračovať. Na ďalšej stránke sa zobrazia položky pre odberové miesto, kde vyplňate všetky údaje o odberovom mieste a aktuálnom rozhodnutí za oznamovaný rok, ako aktuálne číslo rozhodnutia, súradnice odberového miesta, názov toku. Pokiaľ tok v ponuke nenájdete, vyberte z ponuky tokov voľbu nešpecifikované. Povodie nevyplňate, lebo ak zadáte konkrétny tok, povodie sa vyplní automaticky. Vyplňate riečny kilometer, ktorý je potrebné vpísať do bunky. Vyplňate polohu odberu a je možnosť výberu z číselníka cez filter. Na ďalšej stránke sa zobrazia položky na vyplnenie pre uskutočnené odbery, kde vyplňte všetky údaje týkajúce sa odberov povrchovej vody za oznamovaný rok, ako merná jednotka, hodnotu odoberanej vody za jednotlivé mesiace. Vyplňte nulu pre mesiac, v ktorom ste neodoberali. Ročný sumár. V tomto poli sa automaticky spočítajú vami vyplnené hodnoty v jednotlivých mesiacoch a môžete si tak skontrolovať, či sumár za rok je rovnaký s množstvom odoberanej vody za celý rok pre dané miesto odberu. Vyplníte spôsob merania odberu vody, typ meradla a účel použitia odoberanej vody. Zadáte pokračovať. Na ďalšej stránke sa zobrazí kontaktné údaje pre poskytnutie bližších informácií. Vyplňajte len v prípade, že nie sú rovnaké ako údaje vlastníka vodoprávneho alebo IPKZ rozhodnutia. Zadáte pokračovať. Skontrolujte si vyplnený e-formulár. V prípade, ak ste zistili nesprávne vyplnený údaj, môžete ho zmeniť kliknutím vpravo pri jednotlivých položkách. Ak je e-formulár v poriadku, môžete si ho uložiť vo forme XML, ak by ste sa k nemu potrebovali vrátiť alebo pre ďalšie oznamovanie. Následne kliknite na odoslať a počkajte, kým sa zobrazí hláška, formulár bol úspešne odoslaný.